Začalo sa stretnutie 19. kola MOL medzi 5. Dunajskou Stredou a 1. Českým Mostom. Hostujúcou brankárkou. Pekná protismerná kľúčka, aj presná strela. Vyrovnané 3-3, presadila sa Petra Maňáková. Vôbec prvý gól z hry, ktoré zaznamenávajú hostujúce hráčky. Výmena pozícií, do stredu išla Demeter. A strela z pozície spojky, ktorá vychádza domácej Bizíkovej Boglárke. Bizík takto trafila vzdialenejšiu žrť. Využiť pivotku, naopak rýchly break, ale fantastická brankárka, ktorá ale nestačí na dorážku Zachovej. Ale ani prečíslenie dvoch proti brankárke na prvom zakončení nebolo úspešné. S Rekou Bizík je tu rýchla kontra, ktorá končí gólom. Prekvapivá koncovka z rúk Stříškovej, ktorá to pustila na bližšiu žrť aj napriek tomu nie úplne optimálnemu úhlu. Stiek pracuje pri tejto defenzíve výborne. Doteraz bez náznaku akékoľvek šance dostať sa do koncovky domácim strelkyniam. Ale predsa len sa to podarilo Ele. A Beatrix z väčšej vzdialenosti vyrovnáva na 11-11, tak to Ele nevychádza. Dobrý zákrok od Milnerovej. Pekná otočka a aj vyšperkovaná koncovkou. Presadila sa Dominika Zachová, už najlepšia strelkyňa celého zápasu. 8. gól pribudol na jej konte. Zachová potvrdzuje, že je skúsená česká reprezentantka. Ele. Bugárová naznačila prihrávku do krídla, napokon našla štrbinku medzi mosteckou obranou a Dunajská Streda po dobrých zhruba 12 minútach vo vedení. Miknutie a vyzerá to, že aj zranenie jednej z domácich hráčok, ktoré Most potrestá. Vôbec možno prvým gólom, ktorý sme videli z breaku od hostiek, a je to Eleo, ktorá tam zostala ležať po tom, čo sa pošmykla. Nepríjemné zranenie kolena. Kľudne to môžu byť problémy s väzmi, ktoré nielenže v mnohých prípadoch znamenajú koniec stretnutí, ale aj dlhú pauzu od športu. Ste v dobrej šanci zvýšiť vedenie o 2 góly. Viacnásobná výmena pozícií, Slávy úspech s 24-kou, presná strela od Charlotte Cholevovej. Domáci tréner Viktor Öbre upozornil svoje zverenkyne, aby sa do nejakej zbrklej koncovky v tomto útoku, nakoľko už mostecká obrana stojí na pevných nohách, nepúšťali. Výborne to zahrali, krásna prihrávka Bizík do krídla, kde bola z 87-čkou druhá z Bizíkových Reka, ktorá vyrovnala na 19-19. Kulčíková odhodila. Ešte ďalšie kombinácie. Možno je to až moc prekombinované, ale predsa len dostali hostky loptu do krídla, kde sa nemýlila Dominika Zachová. Lopty, aj strata lopty a Most zvíťazí v Dunajskej Strede. Po tomto gole je to už jasné. S 81-kou Katarína Kostelná. A je tu koniec. Most oplatil domácu prehru proti Dunajskej Strede víťazstvom na jej palubovke pomerom 24-20.